Čaute priatelia, pozdravím vás nášho pekného štúdika, trochu zadýchaný, lebo nestíham vôbec nič. Vám chcem dneska veľkou radosťou predstaviť moju kolegyňu, ktorá si zaslúži, aby o nej vedelo celé Slovensko. Toto 21-ročná dievča je len študentka psychológie. K nám do IPčka sa dostávajú ľudia cez celkom náročné výberové kola a len občas sa k nám dostanú študenti psychológie. Ak náhodou sa to stane, tak to sú najlepší z najlepších. Výnimočné talenty. My v IPčku sa snažíme raz za mesiac predstaviť verejnosti jedného z našich kolegov, ktorého nazývame titulom poradca mesiaca. Táto naša kolegyňa pracuje v IPčku na viacerých frontoch. A jej kolegovia, najbližší kolegovia, o nej napísali. Mohlo by som o nej písať celé hodiny. Napriek tomu, že naše životy spojilo len pred pár mesiacmi IPčko. Keby som ju mala opísať len pár vetami, nepokladám to za možné, lebo tak výnimočnú osôbku, ako je ona, človek má možnosť stretnúť málokedy. Som veľmi rada, že môžeme spolu pracovať. Dáva zo svojho celého srdca klientom na čete, ale aj v našom online teréne všetko. A viete čo? Je úplne skvelá. A navyše je častokrát aj mojím oporným bodom, keď ju potrebujem. Je to žena s veľkým žet a je jednoznačne na správnom mieste. To bola jedna kolegyňa. Jej kolega napísal: je pre mňa dobrá kamarátka, s ktorou sa viem o všetkom porozprávať, o čomkoľvek. Je to človek so srdcom na pravom mieste a to, čo robí, ju zároveň baví a je na to priamo stvorená. Teším sa, že je to práve ona. No a ešte jeden výrok jednej kolegyne, aby som vás to úplne neunudil. Bola pre mňa veľmi príjemným prekvapením. Z pomerne tichej dievčiny sa vyklula veľmi inteligentná, citlivá a extrémne vnímavá mladá žena, psychologička s veľkým srdcom, s dušou umelca a skvelým vkusom na filmy. Tak to ju vidím ja. Naša kolegyňa z online terénu, dobrovoľnička mesiaca máj, mesiaca, kedy v našej krajine zúrila korona. Nika. Ahoj. Ahoj, Nika. Ahoj. Keďže tu nemôžeme byť spolu fyzicky v štúdiu, áno, toto je ona, naša poradkyňa mesiaca máj, keďže tu nemôžeme byť spolu v štúdiu na jednom mieste, tak aspoň takto virtuálne ťa vítam u nás. Keď si pred chvíľkou počúvala tie slova tvojich kolegov, tak čo ti bežalo hlavou? Že terén je úžasný. Terén je úžasný, to čo je? Náš terén je úžasný a proste ľudí, ktorých som tam stretla, tak ako som asi ja im dala veda do života, tak veda dali oni mne do života. A tie sú pre mňa veľkou oporou. A viem, že sa na nich môžem spoľahnúť, je to krásne to počúvať, ma to dojalo. Ja som to dúfal, že sa to dojme. Jednak si zaslúžiš takéto slova a ešte v nich budem pokračovať aj ďalej. Ale aby sme našim divákom predstavili, ty si povedala slovo terén, tak prosím ťa, čo si to povedala? Tak náš online terén, to je projekt v rámci IPčka, kde tiež pomáhame mladým ľuďom tým, že vyhľadávame nejaké skupiny
alebo aj články na internete, ktoré majú nejaký negatívny obsah a my sa ho snažíme nahradiť tým pozitívnym, aby sme niekomu pomohli. Ja to skúsim povedať takými inými slovami, že máme partiu psychológov, ktorí dennodenne mapujú, čo sa na sociálnych sieťach a na rôznych webových portáloch deje v témach duševného zdravia, najmä pri tých hraničných témach, pri tých témach, ktoré sú najcitlivejšie, keď sú ľudia najzraniteľnejší, najmä pri myšlienkach na samovraždu. A títo naši tereňáci, táto partia, Anika je jedna z nich, tak oni sa snažia týmto ľuďom priamo tam, kde prirodzene o tých svojich ťažkostiach hovoria, pomáhať. No. A vieš, my sme ťa pomenovali názvom poradkyňa mesiaca a my tým nemyslíme iba nejaký tento náš online terén. Pretože Nika odtedy, ako začala zúriť korona, tak pomáha aj na internetovej poradni ipečko.sk. A tam koordinátorka internetovej poradne ipečko.sk napísala. Nika prišla do terénu, do online terénu, kde je skvelá, kreatívna. Robí prácu dokonca navyše v rámci vyhľadávania ohrozených mladých ľudí a komunít. Od začiatku pandémie je aj na ipečko.sk. Čo hovorí o tom, že jej poradenské zručnosti sú na veľmi profesionálnej, vysokej úrovni. Pravidelne si zapisuje služby, ba dokonca dáva si ich viac. Dáva si ich často v nočných hodinách, kedy sa stretáva s ľuďmi, ktorí prichádzajú s najzávažnejšími témami. Napriek tomu, že je na čete, pokračuje aj v teréne. Mala v poslednom mesiaci viaceré čety s ľuďmi v kríze, pri ktorých hneď identifikovala, že ide o vážne situácie a nebala sa prizvať kolegov na pomoc. Je veľmi citlivá, otvorená. Nika je veľmi racionálna, rozvážna, je veľmi ochotná a usilovná. Preto chceme, aby bola v tomto mesiaci príkladom pre všetkých našich kolegov. Nika. Dobre. Toľko od nás, tak na úvod, aby ste všetci pochopili, že čo to tu máme za človeka, ktorého naozaj vám chceme dať do pozornosti. A budem veľmi rád, keď sa vy, ktorí nás sledujete teraz na Twitchi, zapojíte do chatu a môžete sa čokoľvek pýtať Niky. Nika je tu aj preto, aby vám na tieto otázky odpovedala. Budeme radi, keď toto nebude len rozhovorom nás dvoch, ale keď sa cez chat na Twitchi pripojíte k nám. Mám pre vás pripravenú dokonca odmenu. Máme posledné kusy našich ipečkovských jednorožeckých takýchto hrnčekov. Neviem, či ich vidíte. Takýto hrnček, tí, ktorí nás sledujete, poznáte, tak určite takýto hrnček môžete získať. A ešte tu mám ďalšiu cenu, a to je platená taška krízovej linky pomoci a tričko od Slovenskej srdce.sk. vo rôznych veľkostiach. Takže toto sú ceny, ktoré mám dneska pripravené pre tých, ktorí budú akční a aktívni a ktorí sa budú pýtať, zaujímať o Niku. Budem veľmi rád, keď tu budete spolu s nami a keď sa budete aktívne zapájať. A už tu v čete, keď to tak sledujem, tak už tam identifikovali, že si doma. Hej, že zrejme teda nie si ani tu v Bratislave, kde som ja. Tak Nika, povedz, že kde si doma? Momentálne som v Košiciach. Uh-huh. Mm, na východe. Uh-huh. Nika, ako zvládaš to, že si na východe,
to, že sme prežívali toto náročné obdobie. Aké to pre teba bolo, alebo ako si to ty sama prežívala? Myslím, že pre každého to bolo náročné a pre mňa ako študenta tiež, kvôli tomu, že sme mali online skúšky, online vyučovania, bolo to niečo nové. A samozrejme, to bolo aj stresujúce. Ale myslím, že sa všetko dá zvládnuť. A hlavne, keď má človek podporu. A ja mám veľmi veľkú podporu vo svojom okolí. A vo svojich kamarátoch máme také online stretnutia, keď sme sa nemohli teda vydať reálne, tak sme sa aspoň rozprávali cez chat a tiež sme si hovorili o tom, aké to pre nás je a tiež sme si hovorili o tom, ako to zvládame, teda toto obdobie. Dobre, určite sa naozaj pripojte ku mne a pýtajte sa, už sú tu na teba aj rôzne otázky, napríklad, že aké témy riešiš najčastejšie? Tak momentálne to boli hlavne témy domáceho násilia počas korony, ale tak myslím, že bežne to je témy vzťahov a tiež samoty, smútku, alebo tiež aj prežívanie nejakých psychiatrických ochorení. Mhm. No, vidím tu v čete, že ešte treba trošku viacej povedať o tom teréne, trošku viacej to vysvetliť, že ako to vlastne celé funguje. Náš divák napísal taký komentár, že ten terén je vlastne sondovanie. No áno, terén je vlastne sondovanie. A teda nesnažíme sa ľuďom pomôcť na tom čete, ale aj tým, že hľadáme tých, ktorí tú pomoc reálne potrebujú a snažíme sa im ju poskytnúť. Takže im pomáhame buď priamo v komentároch, alebo ich odkazujeme teda na nejaké miesta, kde môžu tú pomoc získať. No dobre, povieš nám prakticky, že ako to vlastne celé prebieha, to, čo môžeš povedať, tak skús tak popísať tvoj deň tereňácky, tvoju službu tereňácku. Tak moja tereňácka služba sa začína môjim avatarom. Avatarom. Čiže to, čo môžeme odhaliť vám všetkým divákom, je, že tí naši tereňáci tam nevystupujú pod vlastnou identitou, ale máme takého avatara, takých avatarov, ktorí v týchto skupinách rôznych figurujú a ich úloha je naozaj nájsť tých, ktorí sú v tých hraničných situáciách, kedy sú na hranici života a smrti a veľmi často sa stretávame s tým, že v týchto skupinách skôr tá skupina takýchto ľudí citlivých, zraniteľných skôr na nich pôsobí deštruktívne, tak to poviem takým jednoducho naozaj prirodzene hľadáme niekoho, komu je podobne ťažko ako nám a v určitých témach, ale je veľmi, veľmi nebezpečné obklopovať sa ľuďmi, ktorí majú podobné pocity a prežívania. Napríklad pri téme samovraždy je to naozaj veľmi, veľmi nebezpečné. A úlohou týchto našich avatarov alebo týchto našich tereňákov je vlastne ponúknuť aj iné možnosti na riešenie tej ich životnej situácie, tých ich bolestí, tých zranení, ako je samovražda, ku ktorej sa veľmi často v tých skupinách navádzajú. A títo naši tereňáci tak robia rôzne aktivity pre to, aby zabránili takýmto samovraždám a priniesli naozaj tým ľuďom akože úplne v slobode aj iné možnosti riešenia tej situácie. Chceš niečo doplniť z toho, čo som povedal? A možno len to, že tie jednotlivé skupiny sú tam aj ľudia, ktorí sú naozaj úžasní a vedia sa navzájom podporiť a vedia sa navzájom motivovať a je to naozaj krásne, keď tam pridávajú v podstate okamihy zo svojho života, kedy niečo prekonali a chcú sa s tým vlastne podeliť aj s ostatnými, ale niekedy, keď je aj ostatným ťažko, tak sa to tak nabaľuje ako keby a nie je to veľmi napomocné.
je nejaký chat z IP.sk, ktorý si pamätáš doteraz a nejak ťa zasiahol, že zostal v tebe? Nemusíš hovoriť úplne asi, že... a skús. Tak, myslím, že to bol môj prvý. Prvý chat. Prvý chat, úplne. A síce máme hrozne veľkú podporu v našich koordinátoroch, ktorí nám celý ten čas pomáhajú, ale aj tak som tak sedela vystrašená, triasla som sa a nevedela som celkom, čo ešte budem robiť. A bol to veľmi zaujímavý zážitok a myslím, že toto si asi budem pamätať ešte dlho, ten svoj prvý chat. Aká bola téma toho chatu? A šikana. Uh-huh. To bola šikana u chlapca a teda znášal to veľmi ťažko a cítil sa byť sám tomu, čo vlastne prežíval. A ja som tam veľmi chcela byť s ním a mám taký pocit, že ja som bola teda vystrašená aj sama za seba. Uh-huh. Ale zvládli sme to spolu. A zvládli sme to aj kvôli mojej koordinátorke, ktorá tam bola celý čas pre mňa a tiež ma podporovala a upokojovala a dávala mi fakt dobré rady. Ika, to bolo ešte počas tvojho vzdelávania asi, že? No, to bolo po Vianoce, niekedy myslím, že v januári. Čiže ty si výpečku úplne tak čerstvo? No, áno, v podstate... V podstate pol roka približne. A na čete ešte kratšie. Mne by zaujímalo, po slovensky to prečítam, čo bol impuls pre Niku, aby sa prihlásila do IPčka? A môj impuls bolo to, že som chcela byť fakt dobrý psychológ. Chcela som vedieť, čo mám robiť v takých situáciách a chcela som tam byť pre ľudí a pomáhať im najlepšie, ako budem vedieť. Nielen tak to, čo som sa v podstate naučila, ale reálne. A vedieť, čo môžem tým ľuďom poskytnúť ako psychológ. Mm-hmm. To je musím povedať, že veľmi časté, že tá motivácia tých našich kolegov, ktorí sa k nám hlásia, je podobná, že chcú byť v budúcnosti dobrí psychológovia. Ale tie cesty, ako sa stať dobrými psychológmi, tak tých ciest je viac. Že niečím špecifickým ťa IPčko zaujalo? Zaujalo ma vlastne tým, čo robí. Videla som, alebo teda vedela som aj od svojich nejakých spolužiakov, ktorí tiež pracovali v IPčku, čo sa tam vlastne deje, aké témy sú na IPčku, s akými témami prichádzajú tí ľudia. A aké sú tie možnosti tej pomoci a ako veľa to pre tých ľudí znamená, že tam to IPčko je. Tak som chcela aj ja byť toho súčasťou. Je taká osobná otázka na teba, že aké knižky a filmy máš rada? A knihy mám rada úplne všetky. A ja prečítam vážne všetko. Ale tak moja najobľúbenejšia sú sonety od Shakespearea. Fakt. A čo sa týka filmov, filmy mám rada, najradšej mám asi muzikály, alebo také hudobné filmy. Aký napríklad? Napríklad Vlasy, to je taký starý písacký film, muzikál. A potom Jesus Christ Superstar. Ďalší, veľmi starý, ale veľmi dobrý muzikál. Uh-huh. A si videla na živote muzikály? Nie, chcela som ísť, ale nevyšlo mi to, tak dúfam, že teraz po tej korone možno budú zase premietať niečo, alebo teda budú hrať niečo, na čo budem môcť ísť. Je tu komentár o tebe, čete. Nika je hrozne milá a naozaj klobúk dole, že behom štúdia zvládaš takto na sebe pracovať aj mimo školu a pomáhať ostatným. Si skvelá, Nika. Ďakujem. Luci zapíše, že takže je reálne, že sme sa napríklad s tebou stretli a ani o tom nevieme. Na sociálnych sieťach niekde. No.
No a píšu, že to je tak trošku desivé. Karlo sa pýta, že či si aj poplačeš niekedy kvôli robote. A myslím si, že je to zdravé si občas poplakať. Keď je niekomu ťažko, tak to vôbec nie je nič zlé, že si aj poplače pri tom. A myslím, že najdôležitejšie potom je, keď sa človek vyplače, je napísať svojmu koordinátorovi, že niečo nie je v poriadku a že aj my ako psychológovia niekedy potrebujeme pomôcť tým, čo prežívame. Keď hovoríš pre tých, ktorí nepoznajú IPčko, lebo teda je dosť možné, že nás sledujú práve aj takí, tak skús povedať, že čo znamená ten koordinátor, že kto to vlastne je a že čo je jeho úloha. To je človek, ktorý je tam non-stop pre nás. Ak máme nejaký problém alebo potrebujeme podporu alebo pomoc. A teda on dáva pozor na to, aby naše čety boli fakt odborné, aby pomáhali tým ľuďom, ktorí nám píšu a že by nás to občas aj nestrhlo napríklad. Nestrhlo kam? Nestrhlo do toho, aby sme v podstate prežívali nejaké zlé pocity, ktoré by sa mohli potom odraziť na tom, že nebudeme odborní a neposkytneme takú pomoc, ako by sme mohli. Mm-hmm. Je tu otázka, Martina sa ťa pýta, že ako si čistíš hlavu, keď je toho na tebe veľa? Čistím si hlavu tak, že počúvam hudbu, pozriem si film, ale aj tak, že občas mi veľmi pomáha, ak sa napríklad porozprávam so svojimi kolegami. Mm-hmm. Ak sa môžem v podstate zdôveriť, že čo práve teraz prežívam a spolu môžeme hľadať nejaké riešenia, keďže oni ma v podstate chápu, tiež sú v podobnej situácii, aj keď to pre nás nie je to isté, tak som rada, že tam je niekto pre mňa. Nika, keď sme sa rozprávali chvíľku o tom, že čo je to ten terén, tak zažila si niečo také, že pri tom teréne, čo ťa tak vyslovene šokovalo a čo si povedala, že fúha, že toto sa naozaj môže diať, že toto fakt ľudia takýmto spôsobom robia? Samozrejme, aj pri tom teréne sú veci, ktoré dokážu šokovať. A sú tam mladí, rozmýšľajú nad samovraždou. A viem, že ja konkrétne som mala teda prípad, alebo teda videla som v jednej skupine chlapa, ktorý chcel svoju samovraždu v podstate streamovať celej tej skupine. A to bolo veľmi šokujúce, keďže je to človek, ktorému bolo vtedy ťažko, ale aj tí ľudia, ktorí sú v tej skupine, im je tiež ťažko. A teda myslím, že by im to nepomohlo, ak by sa museli na niečo také pozerať. A v podstate by ani nechceli. A dokázali sme mu pomôcť vlastne tým pádom aj tej skupine. Ja si to pamätám, lebo som vtedy v tej situácii bol s vami. A je niečo také, že čo ťa naopak, že veľmi, vieš, pred chvíľkou som sa pýtal na to, že čo ťa šokuje, že čo ťa fakt, že teší pri tom? A tak to sú tí ľudia hlavne. Keď sa vedia navzájom podporiť, napríklad pridávajú nejaké svoje obrazy toho, čo nakreslili, alebo si doma napiekli, alebo ako mali pohovor a zvládli ho a boli z toho nadšení, alebo zvládli ísť vonku po dlhej dobe, alebo rôzne veci, ktoré v podstate dokážu a o ktoré sa podelia a potom ma tešia aj tie komentáre tých ostatných, ako sa navzájom podporujú, ako sú za seba šťastní. Mm-hmm. Je Nika najmladší člen IPčka? Je to celkom možné? Je to dokonca pravdepodobné? Myslím, že asi jeden z najmladších. Mm-hmm. Určite. Ak nie najmladšia. No ale teda ešte chcem povedať, že u nás tí naši kolegovia prechádzajú takým dlhodobým výcvikom, takým veľmi ako keby náročným. Spolu absolvujú 370 hodín vzdelávania intenzívneho a potom ešte pracujú 3 mesiace vlastne pod takou supervíziou, že vlastne nikdy nie sú sami v tej práci a vlastne sa učia komunikovať prostredníctvom technológií a robiť tú prácu tak, aby bola naozaj dobrá. A vlastne aj tak, nikdy pri tom
nemusia byť úplne sami, nie? Že keď majú nejaký taký ťažší chat alebo ťažký rozhovor, ťažký príbeh, tak môžu si vypýtať pomoc okamžite od svojich kolegov, tých koordinátorov, ktorých sme pred chvíľkou spomínali. Ja len chcem pripomenúť, že ak máte akékoľvek otázky, chcete sa čokoľvek spýtať, tak smelo píšte do chatu tu na Twitchi a budeme za to samozrejme veľmi radi. A ak máte chuť spoznávať IPčko, tak určite sledujte na sociálnych sieťach. Momentálne tak celkom žijeme aj vďaka online terénu tým, čo sa na sociálnych sieťach deje, najmä teda v tých témach, ktoré sa dotýkajú tej našej profesionality a iné psychológovia, tak to nás najviac zaujíma, ako ľudia žijú, ako sa správajú, ako hľadajú pomoc a podobne. Je tu taká zaujímavá otázka, že keď robíš tú terénskú prácu, že či si skôr za alebo proti takýmto online podporným skupinám? Na akú stranu sa prikláňaš skôr? Podporná skupina je super vec a najlepšie je, ak je tam niekto, kto by sa tomu napríklad rozumel a kto by vedel tým ľuďom pomôcť hneď. Napríklad ako naša Facebooková skupina, ktorú máme. A kde v podstate sme my ako tereňáci a kde sa ľudia tiež navzájom podporujú a kde tiež zdieľajú tie svoje ťažkosti a máme možnosť v podstate byť tam pre nich, keď je im ťažko. Snažíme sa teda odpovedať na každý jeden príspevok, ktorý tam je a poskytnúť im to, čo práve vtedy potrebujú. Zase pre tých, ktorí nás nepoznajú, tak my máme na Facebooku takú jednu podpornú skupinu, ktorá sa volá Nevládzem žiť a na tej podpornej skupine sa snažíme pre tých členov vytvárať také naozaj bezpečné prostredie, aby tam tá podporná skupina naozaj bola pre nich podporná. Musím povedať, že niekedy to je adrenalín, niekedy to je veľmi ťažké. A tí členovia takisto si to tak všelijako regulujú a je to tak trochu aj v ich rukách. A keď sa niečo naozaj deje vážne, tak sa snažíme im pomôcť. Ale teda nefungujeme ako tereňáci len v tejto jednej našej skupine, ale teda tereňáci majú takto ako keby pôsobia v niekoľkých desiatkách takýchto podobných skupín, teda nielen na Facebooku, ale aj na iných miestach. Tak trochu je to taká tajná práca. Málo o nej hovoríme verejne. Práve kvôli tomu, že chceme, aby tá pomoc bola naozaj čo najefektívnejšia. A niekedy je dôležité, aby sme mali takúto možnosť hovoriť s tými ľuďmi anonymne a my naozaj ani o nich nič nedohľadávame, vlastne pracujeme len s tým, čo oni sami o sebe na tých sociálnych sieťach píšu priamo. Asi tak. Lucisa, ktorá ti položila tú otázku, napísala, že s tebou súhlasí. Čo sa týka tých skupín, že keď je tam naozaj tá veľká podpora, tak je to fakt, že niečo veľmi vzácne. Nika, skús nám ešte povedať niečo o tebe, o nejakých tvojich koníčkoch, čo rada robíš, keď nerobíš, čomu sa venuješ, čo ťa fakt dokáže potešiť. Tak rada čítam, rada pozerám filmy, kreslím, píšem. Venujem sa skôr takým umeleckým aktivitám, hrám na gitaru. A dlhé roky som hrala na klavír a mám taktiež dvoch psíkov, s ktorými chodím vonku, alebo keď mám nočnú, tak ich otravujem.
Čo to znamená, že ich otravuješ? Že v noci si teraz hádžeme loptičky. Fakt? No. Akých máš psov? A mám jedného Yorkshire a druhý by mal byť tiež Yorkshire, ale to je taký skôr mixik. Mm-hmm. To bola taká dobrá veta, že mal by byť Yorkshire. Bolo pôvodným majiteľom povedané, že to je Yorkshire, ale nejaký je trošku veľký. Mm-hmm. Ako sa volajú tí psi? Tá menšia sa volá Jesse a ten väčší je Luko. Mm-hmm. Keď si hovorila, že píšeš, tak čo píšeš? Ešte predtým, než som začala chodiť na vysokú školu, hlavne kvôli tomu, že som mala viac času, tak som chcela napísať celú knihu. Ale teraz v podstate si píšem len také krátke poviedky pre seba. Mm-hmm. Alebo pre niekoho, kto ma záujem. Mm-hmm. Možno raz tú knižku napíšeš? Možno raz. Popri tých nočných sa zmôžem aj na to, aby som napísala knihu. Ja ti za to inak fakt ďakujem. Mal som tú časť niekoľko tých nočných spolu s tebou odslúžiť ako ten koordinátor a je to s tebou fajn, lebo ty naozaj robíš perfektnú prácu. Takže rád by som povedal, že si trochu aj pospím popri tom, ale nie je to tak. No. Že je tam aj v noci veľmi živo, čo sme prekvapení, lebo taká non-stop prevádzka toho nášho četru na www.ipčko.sk alebo na krízová linka pomoci.sk. Tak my vlastne robíme len 5 týždňov non-stop. Preto sme robili 17 hodín denne a v noci sme vlastne spali. A teraz niektorí z nás musia aj teda nespať v noci. A ja si naozaj vážim, že ty si zapisuješ tie nočné služby. Čo som teda z toho prekvapený. Prečo berieš tie nočné? Tak, lebo mám pocit, že keď viem, že tí ľudia chodia v noci a môžem tam pre nich byť, tak prečo nie? A kedy spíš potom? A spím cez deň. Snažím to dospäť trošku. Uh-huh. A ak to nejde, tak samozrejme kvôli tomu, aby som mala aj ja nejakú tú psychohygienu, tak sa snažím tak, že by som po nočnej mala napríklad deň voľna. Aby som si mohla oddychnúť. Je tu taká otázka, že či viacej ľudí píše v noci alebo cez deň? Myslím, že cez deň je to viac. Ale aj v noci je tam celkom plno, ale myslím, že v noci je tých četov trošku menej, ale na druhú stranu sú to skôr také čety, kedy je ľuďom ťažko, kedy potrebujú aj v noci sa s niekým porozprávať a možno už nemajú nikoho iného, každý spí. A som veľmi rada, že fungujeme 24 hodín a že tam môžeme pre tých ľudí byť aj v noci. Z tých našich štatistík vychádza, že najviac rozhovorov je pred polnocou, asi od nejakej takej 7. Tam je naozaj že veľa četov každý deň. A v noci je to také akože poslabšie trošku. Ale oproti tomu hypovému času, hej, že kedy je to fakt, že veľmi veľa. Dobre, máme tu ďalšie otázky. Narazila si na niekoho pri svojej práci, koho poznáš aj osobne? Zatiaľ nie. Dúfam, že ti to vydrží. Ktoré čety sú pre teba najnáročnejšie? Pre mňa sú veľmi náročné čety, kedy vidím, že tí ľudia majú nejaké nezhody s rodičmi alebo nedostávajú od nich dostatok podpory, alebo sú to tiež týrané deti a kde je násilie v tej rodine. To je pre mňa asi najťažšie. Keď vidím, že tá základná zložka, ktorá by mala poskytovať podporu tým deťom, nejako nefunguje. Mala si možnosť mať takéto rozhovory? Mala som možnosť mať takéto rozhovory a práve, že by som povedala, že je ich dosť takých rozhovorov, kedy deťom alebo mladým ľuďom chýba
podpora zo strany tej rodiny. Na začiatku toho nášho rozhovoru som začínal slovami tvojich kolegov o tebe. Tak ak to môžeme tak trošku otočiť, tak čo by si ty povedala o tých tvojich kolegoch? Že akí sú to ľudia v IPčku? Ja nemyslím len tých tréňákov, ale že keď by sa ťa niekto spýtal, že ako to funguje v IPčku, tak čo by si povedala? No, všetci sú to veľmi obetaví ľudia. Sú to veľmi odborní ľudia, od ktorých sa dá toho veľa naučiť. A sú to ľudia, ktorí tiež vedia rozmýšľať racionálne, ale s veľkým srdcom a vedia byť veľmi citliví a veľmi sa zaujímajú o tých ľudí, ktorí nám píšu. Veľmi sa zaujímajú o mladých ľudí, o mentálne zdravie, o dobro v spoločnosti a snažia sa pomôcť aspoň tak, ako môžu. Nika, máš nejaké také sny do budúcna, že čo by si určite si chcela splniť, alebo na čo možno aj pracuješ? Ako si spomínala tú knižku, že si nejaký chcela vydať. Aké máš sny? Ja by som chcela byť dobrým psychológom. Chcela... To už si teraz. Keď som bola menšia, dajme tomu, tak myslím, že každý tínedžer alebo väčšina tínedžerov má pocit, že zmení svet alebo že urobí niečo prelomové. A teraz by som chcela meniť aspoň trochu osudy tých ľudí, ktorým je ťažko. A chcela by som tam byť pre nich a nejako im v tom pomôcť. Ďakujem. Teraz prišla, musím povedať, taká úplne že typická otázka. Nachádza sa tu vlastne vždy v týchto našich streamoch každý mesiac, keď tu máme niekoho z našich kolegov, tak je tu otázka, že je Marek špatný šéf? No, to by som nepovedala. Ale si. Ale, nie, vieš, vie byť niekedy tvrdý. Ale to len kvôli tomu, aby sme vedeli, čo najlepšie pomáhať. A snaží sa nás naučiť najviac, čo môže. Ale nepije kávu, takže... Takže? To je pre hrešok. Aspoň v mojom prípade. To ma fakt zarazilo, keď som sa ho raz pýtala, že či chce kávu, on tvrdil, že nepije. Dneska sa ma pýtali, že ako je možné, že pri svojej práci nepijem alkohol, napríklad. No, vôbec nepijem alkohol. Takže to je ďalšia vec do výbavy, hej? Že... je tu taká ťažká otázka. Ja som pred ňou naschváľal takúto trošku zabavnú. Čo by si poradila niekomu, kto je sexuálne týraný rodinným príslušníkom a nemá 18 rokov? Čo by som poradila? Tak v prvom rade by som chcela povedať, že to by sa nemalo deť. Také veci sa nesmú deť. A že existujú ľudia, ktorí sú ochotní pomôcť aj v takomto prípade. Je to náročné, je to veľmi ťažká situácia a neviem si ju vôbec predstaviť, ale existuje pomoc. A existuje aj u nás na IPčku. Mala si niekedy strach pri čpete? Ja mám strach stále. Alebo teda myslím, že to je taký ten môj prirodzený v tom, že chcem robiť svoju prácu čo najlepšie. A občas mám strach, že či ju robím tak dobre, ako by som mohla. Ale myslím, že čím viac sa rozprávam s ľuďmi, tým ľahšie to pre mňa je. Tým ľahšie je pre mňa prijať to, že niektoré veci sa dejú, aj keď sú zlé. A zase na druhej strane vidím, čo všetko dobré sa môže stať aj v takých náročných situáciách. A to mi trošku pomáha.
Nika, keď tak trochu naznačujeme, že ty ešte špeciálne teda bývaš veľmi často s prievodcom ľudí, ktorí sú naozaj v tých najvážnejších situáciách, tak čo to tebe prináša byť v takýchto situáciách, v takýchto príbehoch spolu s tými ľuďmi? Čo to tebe dáva byť v IPčku a byť v kontakte s takouto bolesťou? Dáva mi to veľkú nádej, to, že človek toho môže zvládnuť fakt veľa a dokáže to zvládnuť sám a dokáže to zvládnuť s tým, čo už teraz má, aj keď to možno niekedy nevidí. A pre mňa je to dôležité asi v tom, že vidím, že kopec ľudí, aj keď je im ťažko, tak sa tomu nejako dá zabraniť, alebo dá sa to zlepšiť a vždy existuje nejaké lepšie riešenie alebo cesta. Si tu s nami? Skús prehovoriť. Áno. Vypadol nám ja. Tvoj zvuk, nepočujeme ťa. Neviem, čo sa deje. Výborne, už ťa počujeme. Okay. Skús prosím ťa dopovedať tú myšlienku, lebo sme vlastne nepočuli tú pointu. Tak mne to teda dáva tú nádej, že ľudia vedia prekonať veľa a že vždy existuje dobré riešenie a dobrá cesta a že sú schopní tí ľudia ju nájsť sami. Len občas potrebujú niekoho, kto by tam prenikol. Lucy sa píše, že aby som sa priznala, tak dúfam, že za tých pár rokov budem, alebo by som chcela byť taká skvelá, ako si ty. Fakt, wow. Potom sa tu zabávajú na tom, že si ma odbila tým, že nepiem kávu. Že si ich pobavila. Je tu ďalšia otázka, taká vyslovene odborná, že ako dodávaš silu niekomu, keď nevládze? Ako dodávam silu niekomu, kto nevládze? Je to veľmi náročná otázka a neviem, či na ňu viem teraz odpovedať, ale ja som tam. To je v podstate všetko, čo robím a o čo sa snažím byť tam a počúvať a teda ukázať tomu človeku, že každá ťažká situácia, aj keď vyzerá neviem ako náročne, a je náročná, sa dá zvládnuť. Dotovala si niekedy, že si v IPčku? Aspoň na chvíľku. Myslím, že nie. Zatiaľ sa mi to nestalo. Bola si niekedy nahnevaná na človeka, ktorý rozmýšľal nad koncom? Nahnevaná? Nie. Aj keď ma hnevá tá situácia, tak nikdy nie som nahnevaná na toho človeka. Možno práve v tej chvíli nevidí iné riešenia. A ak by som bola na ňo nahnevaná, tak tiež by som nevidela tie iné riešenia. Mm-hmm. Pozerám do toho chatu. Stretla si už niekoho, s kým si hovorila a on si vymýšľal? Napríklad preto, aby mal pozornosť alebo niečo také? Neviem, či to viem posúdiť, či si tí ľudia vymýšľajú alebo nie. Ale možno sa mi to aj stalo. Každopádne si myslím, že aj keď si ten človek vymýšľa, tak asi prišiel s dobrým dôvodom a možno sa mu ľahšie rozpráva o tom. Ja sa nesnažím nikoho nutiť do toho, aby rozprával v podstate o tom, čo je pre neho veľmi osobné a čo ho trápi. Ak sa v tej chvíli chce rozprávať o niečom inom, tak je to pre mňa úplne v pohode. Nika, prosím ťa, ešte na chvíľočku by som sa rád vrátil k tej situácii s koronou. Zaznamenala si aj ty na IPčku nejakú zmenu v tých kontaktoch, alebo
alebo že ako ľudia podľa teba sa vysporiadavali s koronou, či už si to mohla odpozorovať pri práci v online teréne alebo na IPčku? Tak bola to náročná situácia a hlavne nová situácia. A občas aj ľudia, ktorí v podstate vedeli, čo majú robiť, tak na to trošku pozabudli. Napríklad bolo náročné pre matky zostať s deťmi doma a museli sa s nimi učiť a museli v podstate zaujať takú pozíciu matky a zároveň aj učiteľky. A niekedy to bolo pre tých ľudí fakt náročné. Alebo aj študentov to bolo teraz náročné. Vlastne pre každého, kto sa ocitol v nejakej novej situácii. Ale myslím, že všetci to zvládali fakt super. Boli tam prípady, kedy v podstate tí ľudia boli veľmi zodpovední, čo možno sa nestretlo s nejakým pochodením zo strany ich okolia, ale verili v to, že keď budeme všetci dodržiavať tie pravidlá, tak to čo skoro pomine. A myslím, že to aj prispelo k tomu, že nie v takom stave, v akom sme, že je to pomaly na ústupe a chvíľu sa možno všetko vráti tam, kde bolo predtým. Je to pekné prianie. Dúfam, že sa stane realitou. Dobre, dostávame sa pomaly do finále nášho streamu s Nikou. My sme na Instagrame a na Facebooku sľúbili, že vyžrebujeme niekoho, kto typoval, že kto je poradkyňou mesiaca máj, a ja si dovolím z tých ľudí vyžrebovať. Dobre? Toho, kto by mal dostať túto cenu. Prosím ťa, ja v nich teraz listujem v mobile, tých ľuďoch. Prosím ťa, povedz mi, kedy mám zastaviť. Dobre? Monika. Moniku typovala Lucia MBT, taký má nick na Instagrame. Typovala Moniku, predstav si to, Moniku. Dobre. Čiže Lucii posielame aj k včerajším či dnešným meninám. Nie, Lucia, Lenka, Lenky, nie Lucia. Vidíš, ja som pomotaný. Posielame náš IPčkovský hrnček. A ja som ti dal takú malú úlohu, že aby si si vybrala nejakú otázku, ktorá ťa zaujala, a budeme sa snažiť zistiť, že kto ju položil. Tak povedz, že ktorá otázka ťa tak zaujala a že komu pošleme tričko a komu pošleme platenú tašku krizová linka pomoci. Tak ja som vybrala otázku, že ako si čistím hlavu. Počkaj. Ako si čistíš hlavu? Ako si čistíš hlavu? Ja sa chvíľku musím potrápiť. Niekto to vždycky. Martina. Martina 8. Martina 8, gratulujeme. Získavaš tieto ceny. Napíš nám prosím ťa na e-mail ipečko@ipečko, ak máš záujem o tieto dve ceny, svoju adresu, kam ti ich máme dodať. A napíš prosím ťa aj ešte veľkosť trička, pretože Slovenské srdce SK tak nám poslalo viacero tričiek, tak ti pošleme také, aby ti bolo dobré. Ne? Tak Martina, pokojne sa ozví. Veľmi ti ďakujeme, že si sa zapájala a že si tu dneska s nami. A ešte medzi tým prišli nejaké reakcie, napríklad smutných našich divákov, ktorí nevyhrali. A Luci sa ďalej píše, že
že keď si to tak vezmeš, ono je hrozne ťažké napríklad uhádnuť, že ktoré poradca mesiaca, keď ich je tam toľko. No, je to ťažké to uhádnuť určite, ale je ešte aj veľmi napríklad ani tento mesiac sa vám to nepodarilo uhádnuť, ale je ešte veľmi aj ťažké vybrať toho človeka, ktorý si tento titul v tom mesiaci zaslúži, pretože podľa mňa tá koronakríza na všetkým ukázala, že ako sa vlastne ľudia voči sebe dokážu správať, a ja musím povedať, že ja som niekedy až taký rozcítený, že čo sú tí moji kolegovia, psychológovia ochotní urobiť preto, aby boli blízko tým ľuďom, ktorým je ťažko. A Martina, predstav si, napísala, že ona typovala teba na Facebooku, takže sa teším z toho, že to takto vyšlo. A Nika, ďakujem ti veľmi pekne za tvoju prácu aj v poslednom mesiaci, ale aj vo všetkých tých mesiacoch predtým. Veľmi si tvoju prácu vážim a naozaj patríš k našej špičke. Si jedna z najlepších z nášho tímu. A som pyšný na to, že v tomto mesiaci, tak výnimočnom a tak ťažkom, tu zrovna v tejto chvíli sedíš práve ty. Vám všetkým, milí naši diváci, sledovatelia, milí naši priatelia, ďakujem veľmi za to, že ste tu s nami, že ste nám verní, že ste pri nás trávili chvíľku času. Chcem vás ešte na záver tak pozvať, ak náhodou neviete, tak viem, že teraz sme na Twitchi, ale keď niekto by ste si chceli zapnúť telku, napríklad niekedy, tak v nedeľu večer na Markíze o 20:30, tak tam bude taký špeciálny program, ktorý celý je vymyslený a vytvorený na podporu našej organizácie. Ak máte chuť, tak nás môžete aj podporiť jednoduchým zaslaním SMS-ky v tvare DMS medzera spolu, slovo spolu, na číslo 877. Celá táto vlastne časť, ktorá nám prináleží z tej zbierky, tak bude použitá na to, aby sme mohli pokračovať v tejto našej pomoci a v pomáhaní. A ja sa fakt budem tešiť, keď nás budete sledovať, pretože aj my v tom programe naživo budeme. Už teraz sa toho bojíme, ja mám aj trému dokonca, ale zároveň sa veľmi teším, že takúto príležitosť obrovskú máme a že sa o možnostiach pomoci dozvie zase obrovské množstvo ľudí, možno aj celé Slovensko. Keby náhodou nie, tak preto sme aj tu na Twitchi, aby ste sa to zvedeli aj vy, ktorí možno v telku nesledujete o tom, že tá pomoc existuje. Nás nájdete na ipečko.sk alebo na krizovalinkapomoci.sk. Non-stop, je to celé zadarmo, anonymne. Naši 80 psychológovia a Nika medzi nimi na vás čakajú. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne, majte pekný večer. Čaute, Anika, teším sa na ďalšiu spoluprácu.